V 11. a 12. kole hostili krupinské kadetky druhý tím tabuľky Družstvo volejbalovej akadémie Žilina. Domáce hráčky v bielom vstúpili do zápasu nebojacne a do polovice prvého setu ťahali Žilinčanky za kratší koniec. V dvoch tretinách prvého dejstva bol ešte vyrovnaný stav 17-17, no potom naše dievčatá uhrali iba jednu loptu a set prehrali 18-25. V druhej hre sa družstva striedali vo vedení, no v druhej polovici prišlo opäť niekoľko chýb na príjme, výsledkom čoho bola prehra 14-25. V treťom sete už kráľovali hostujúce hráčky a ani prestriedanie základnej zostavy neodvrátilo porážku Krupinčaniek 12-25. Ako by si zhodnotil prvý zápas? Prvý zápas bol veľmi bojovný. Hráčky konečne dodržiavali z časti systém obrany, preto vykryli veľa lôpt a na tú hru sa dalo trocha už v medziach aj konečne pozerať. Oproti minulému týždňu to bolo, dá sa povedať, o 100% lepšie. Aj tak prehra 0-3 určite mrzí. Čo ste povedali, alebo čo ste prizvukovali dievčatám pred začatím druhého zápasu? Ukázali sme im viac menej chyby, ktoré robili. A prizvuk oné a povedali sme im, aby dodržiavali ten systém obrany, ktorý učíme v priebehu týždňa na tréningoch a veríme tomu, že sa to zlepší tým pádom. Myslíš, že sa dá Žilinčankám ukradnúť aspoň jeden bodík? Stále treba veriť. Sú to také isté hráčky. Tie prvé dva sety napríklad boli výborné, kde sa to mohlo skončiť inak. Tam trocha iný systém obrany v poli a lepšie príjmy trocha a už by to bolo otočené. V prvom sete druhého zápasu išli do vedenia 5-1 domáce kadetky. Dievčatá z Poddubňa však zlepšili hru, dotiahli na 7-7 a v polovici setu viedli 15-12. Svoj náskok pomaly navyšovali a tak získali prvý set v pomere 25-16. V druhom dejstve sa dievčatá v bielom držali iba do stavu 5-6. Potom Žilinčanky zaznamenali 10-bodovú šnúru a aj keď sa domácim kadetkám podarilo hrozivý náskok stiahnuť na 17-20, set už neotočili a prehrali 18-25. Tretí set druhého zápasu kopíroval svojim vývojom tie predošlé. Úvod do stavu 8-8 sa hral vyrovnaný volejbal, no domáce dievčatá sa opäť nevyhli útlmu v prostrednej časti a súperky im odskočili na 10-17 a bolo prakticky po zápase. V ďalšom priebehu dievčatá okolo Skopalovej položili iba dve lopty a prehrali 12-25. Rezultát dvojzápasu teda znel. TJŠK VK Krupina, Volejbalová akadémia Žilina 2x 0-3.